volám sa Filipov, som zo Slovenska, ale momentálne sa nachádzame v Maribore v Slovensku, ktorý už viacerí asi poznáte, lebo vyšli sa tu nejaké svetové poháre a takisto sa tu jazdí aj slovenský pohár, takže je to známe a nachádza sa tu viacero tratí. Je tu jedna oficiálna freeridová trať, kde človek môže nájsť drevené lávky, klopenky, skoky a viac menej tie klasické veci, čo v bikeparku musia byť. Ale okrem toho je tu veľa tratí, kde sa dá zajazdiť na skalách. To taký najznámejší úsek asi z tej svetovej trate, tak je tá Rock Garden, fakt, že, ktorá je ťažká, ale potom tu máme veľa takých krásnych lesných chodníčkov vyjazdených, kde je milión koreňov, takže keď je vlhko, tak je to tam pekné rodeo a polovica tých tratí je asi neoficiálnych, takže chalani tí miestni, čo tu jazdia, ich dobre poznajú a fakt ten podklad je už tvrdý, je to vyjazdené a môžeš si vybrať veľmi rýchle úseky po lesných cestách širokých, kde je veľa kameňov a proste to tam lieta, alebo si vybereš medzi stromami krásne chodníky. Takže dá sa tu zajazdiť, keď človek dojde fakt na víkend alebo aj na týždeň, tak určite sa nebude nudiť a zajazdí si úplne do svita. Toto bol Maribor z krátke kámo.